Najstaršou a najsilnejšou emóciou ľudstva je strach a najstarším a najsilnejším druhom strachu je strach z neznámeho. Dámy a páni, dnes vám predstavím môjho najobľúbenejšieho spisovateľa, otca kozmického hororu, pána temnoty a najviac nedoceneného autora svojej doby. Jeho meno je synonymom pre moderný horor a nepredstaviteľné vesmírne desy a hrôzy. Život Howarda Phillipsa Lovecrafta sa začal v roku 1980 v Providence na Rhode Islande. Narodil sa rodičom Winfieldovi, Scottovi Lovecraftovi a Sarah Susan Lovecraftovej. Jeho otec bol obchodný cestujúci predávač šperkov a drahých kovov pre Gorham & Co. Silversmith, ktorý v roku 1893 odišiel do Chicaga, kde utrpel nervové zrútenie. Pravdepodobne z neliečeného syfilisu. Následne bol prijatý do Butlerovej nemocnice na psychiatriu. Pre užívanie návykových látok, kde zostal až do svojej smrti v roku 1898. Po jeho smrti sa presťahovali do domu jeho starého otca z matkinej strany, Whipple van Buren Phillipsa. Žili tam aj jeho tety z matkinej strany, jeho dve tety, Lillian Delora Phillips a Annie Emmeline Phillips. Howardova matka sa nedokázala nikdy preniesť cez smrť svojho manžela a bola často označovaná za osobu bez náklonnosti a o svojom synovi sa často vyjadrovala ako o ohavnom. Jeho matka ho taktiež nebola schopná utešiť kvôli svojej puritánskej povahe a tak zostávala voči Lovecraftovi chladná. Našťastie mal malý Howard svojho starého otca, ktorý ho podporoval v čítaní a vzdelávaní v oblasti poézie a klasické literatúry. Povzbudil ho, aby čítal a dal mu veľa kníh. Porozprával mu tiež veľa hororových príbehov, ktoré mu nakoniec pomohli rozvinúť záujem o hororový žáner. Lovecraft vykazoval známky svojej vysokej inteligencie, ale bol tiež citlivý a nervózny. Strašidelné príbehy jeho starého otca inšpirovali obdobie nočných hrôz, ktoré vyhnali Lovecrafta z postele a bol presvedčený, že ho prenasledujú príšery. V 6 rokoch sa začal zaujímať o grécku mytológiu a začal tie knihy ako Age of Fable od Thomasa Balfincha a verzie pre deti Iliad a Odyssey. Pravdepodobne v tom istom roku napísal svoj prvý príbeh Ušľachtilý počúvajúci. Bohužiaľ, odvtedy sa stratil. Rovnako ako 6-ročný prišiel o starú mamu z matkinej strany. Potom začal mať živé nočné mory, ktoré mohli mať vplyv na jeho zdravie a narušiť formálne vzdelanie. Aj keď bol zapísaný na školu Slater Avenue School, školu navštevoval sa to do 8 rokov. Howard pokračoval štúdiu doma a v roku 1897 napísal svoju prvú báseň The Poem of Ulysses. Je to vnútorne rímovaný verš dlhý 88 riadkov, ktorý vychádza z Homérovej Odysei. Je to jeho prvé dochované dielo. V 8 rokoch sa začal venovať chémii a astronómii a pôvodne sa chcel stať astronautom. Lenže pre neschopnosť zvládať matematiku sa mu to nakoniec nepodarilo. V tomto istom roku začal zaujímať o spisy Edgara Allana Poea a taktiež vytvoril hektografický časopis The Scientific Gazette, ktorý distribuoval medzi svojich priateľov. V marci 1904 zomrel jeho starý otec z matkinej strany, Whipple Phillips, i finančná situácia sa začala zhoršovať. Nakoniec boli nútení presťahovať sa do oveľa menšieho domu na Angel Street, blízko domu, kde sa narodil. Pre Howarda bolo ťažké prijať finančnú krízu a uvažoval o samovražde. Často jazdil na breh rieky a premýšľal o tom, že by to urobil. No našťastie o tom prestal počase uvažovať a už rok neskôr napísal svoju poviedku Beštie v jaskyni. Svoju lásku k astronómii ale stále choval a preto o ďalší rok neskôr napísal list o určitej astronomickej téme a ten sa objavil v časopise The Providence Sunday Journal. Bolo to prvýkrát, čo sa dostal jeho článok do novín. Veľmi skoro začal mestačne písať slepček o astronómii pre časopisy ako The Pawtucket Valley Gleaner a The Providence Tribune. Lovecraftová matka bola časom veľmi labilná osoba.
a Havard musel chodiť po špičkách, aby náhodou nevybuchla. Vyvinula sa u nej choroba, kedy aj z maličkosti robila obrovské drámy. Podľa všetkého sa bála zmeny a zo všetkého mimo jej domácnosť mala strach. Je možné, že práve tu sa vyvinul aspekt kozmickej hrôzy v jeho dielach, ako strach z neznámeho mimo svoj domov. V roku 1912 publikoval svoju prvú báseň Providence in 2000 AD, teda Providence v roku 2000 po Kristovi. Báseň je satira, kde bieli potomkové Američanov vytlačili vlny prisťahovalcov. Tu je možné vidieť, že áno, Lovecraft bol nielen rasista, ale taktiež nemal rád Židov a dokonca bol fanúšikom Hitlera, aj keď o ňom si myslel, že je len clown. Skrátka, xenofóbia sa u neho prejavila v dosť veľkom meritku. Keď sa vlna tzv. Palpných časopisov rozšírila, Howard si povedal, že vyskúša prečítať zo pár z nich. V časopisoch boli divné špekulatívne príbehy. Po prečítaní zo pár takýchto, Lovecraft začínal nepísať kritickú analýzu. Dostalo sa to až tak ďaleko, že Lovecraft ako posadnutý gramatikou a správnosťou angličtiny sa dostal do prezidentského úradu do Združenia amatérskych tlačových asociácií UAPA. Po pripojení k UAPA vydal vlastný príspevok Konzervatívca, taktiež vydal 13 čísel časopisu a súčasne prispel veľkým počtom básni a esejí pre ďalšie časopisy ako Providence Evening News a The Asheville NS Gazette News. Jeho prvá publikovaná poviedka Alchymista, ktorú predložil, bola uverejnená v novembri 1916. Niekedy v tomto čase prišiel do kontaktu s V. Paulom Cookom, poprednou osobnosťou v tradícii amatérskej žurnalistiky, ktorý ho povzbudzoval k písaniu fikcie. Lovecraft, teda povzbudený Cookom, začal písať fikcie a v lete v roku 1917 produkoval poviedky ako Hrobka a Dagon. A tak do roku 1922 básne a eseje zostali jeho preferovaným spôsobom literárneho prejavu. Pravidelne tiež dopisoval s priateľmi s prostredníctvom listov, až sa nakoniec stal najplodnejším spisovateľom listov z ročia. Za svoj život napísal 100 000 listov, ktoré pozostávali z niekoľkých miliónov slov. Mnohé z nich boli napísané kolegom spisovateľom ako Robert Bloch, Henry Kuttner, Robert E. Howard a Samuel Loveman. V roku 1920 vydal Mačky Ultaru, priamy hororový príbeh, ktorý predpokladá druh fikcie, ktorá by sa objavila v ďalších periodikách ako Creepshow, v ktorých starší pár, ktorý má radosť mučenia a zabíjenia túlavých mačiek, čeli hroznej, uspokojivém pomste. Na konci roku 1920 začal Lovecraft pracovať na najskorších príbehoch, ktoré sú tradične obsiahnuté v jeho Cthulhu Mythos, fiktívnom vesmírne obývanom bohmi, známymi ako Veľký starý, predovšetkým s názvom Plíživý chaos, napísaný spolu s Winfried Virginiou Jacksonovou. V roku 1921 Lovecraftova matka Susie nečakane zomrela na komplikácie po operácii. Aj keď Lovecraft v dôsledku šoku zažil jednu zo svojich typických nervových epizód, pokračoval v práci a vystupoval podľa zvyklostí amatérskeho písania. Vo februári 1924 dostal od J.C. Hennenberga, zakladateľa a majiteľa Weird Tales, poverenie, aby bol ghostwriterom, čo znamená, že dielo, ktoré autor napíše, je pripísané niekomu inému, pre kúzelníka Harryho Houdiniho. A bolo mu za to ponúknutých $100. Lovecraft samozrejme súhlasil. Neskôr napísal ešte ďalej mnoho ďalších ghostwriterových príbehov Houdinim. V marci 1924 Lovecraft sa oženil so Soniou Heft Greenovou, úspešnou mlynárkou, spisovateľkou fikcie a amatérskou vydavateľkou a presťahoval sa do Brooklynu. Po podrobnom výskume faraónov napísal príspevok Uväznený s faraónmi. Ten bol publikovaný v edície Weird Tales od mája do júna 1924 pod menom Houdini. V tom istom roku mal Lovecraft tzv. Svoj literárny fanklub menom Callum Club,
na výzvu jeho členov začal do Wirthe predkladať množstvo príbehov z iného sveta. Aj keď si spočiatku užíval život v New Yorku, dobré časy netrvali dlho. Veľmi skoro začal doma čeliť finančným problémom a rozporom. Dokonca sa pokúsil získať prácu, ale neúspel. Presťahoval sa do brooklynskej štvrte známej ako Red Hook a stal sa nešťastným a uväzneným. Nemohol si nájsť prácu, aby sa živil. A tak uväznený v susedstve imigrantov, ktorými pohrdal, zostal. V reakcii na to napísal jeden zo svojich najznámejších príbehov Des v Redhudskej štvrti a načetol svoje najskoršie verzie toho, čo by sa stalo jeho najslavnejším dielom Volanie k Tulu. Rok neskôr vydal Hrôzu v Danviči, ďalší kľúčový príbeh k Tulu Mythos, ktorý rozpráva príbeh zvláštneho rýchlo rastúceho človeka a záhadnej obludnej prítomnosti, ktorú spolu s jeho starým otcom chovajú na svojom statku. Príbeh bol jedným z najúspešnejších Lovecraftových príbehov, aké kedy vyšli po literárnej aj finančnej stránke. Nakoniec 17. apríla 1926 vrátil do Providence bez manželky. Po návrate do svojho rodného mesta začal plodne pracovať, ale jeho vydavateľská činnosť a finančný úspech boli takmer zanedbateľné. Málo kedy sa pokusil zverejniť svoju prácu a často ignoroval ponuky alebo žiadosti o prácu, aj keď mal príbehy hotové. Howard strávil posledných pár rokov svojho života v Providence a produkoval veľké množstvo práce. Volanie k Tulu bol dokončený v roku 1926 a je jedným z jeho najpamätnejších diel. V roku 1927 napísal krátky román s názvom Prípad Charlesa Dextera Warda. Sám však zistil, že on sám je mrzutý vrzajúci kúsok antikvariátu a preto ho nechal nepublikovaný. Keď to bolo nakoniec publikované posmrtne, kritici zistili, že to je jeho z jeho najlepších diel. V roku 1931 vydal Lovecraft V horách šialenstva, novelu z jeho diela Cthulhu Mythos, ktorá popisuje katastrofálnu výpravu do Antarktídy. Zostáva znova jedným z jeho najslavnejších a najtlačenejších diel. Tieň nad Itzmausom je jedným z jeho najdôležitejších výtvorov. Tento román, napísaný v novembri až decembri 1931 a vydaný v apríli 1936, je jedným z jeho výtvorom, ktorý vyšiel v knižnej podobe počas jeho života. Román bol pre Lovecrafta strašnou ranou, pretože bol lacno vytlačený a obsahoval viacero typografických chýb. Z knihy sa predalo iba niekoľko stoviek výtlačkov, kým vydateľstvo skončilo s podnikaním. Lovecraft napísal svoj posledný príbeh Príšera v temnote v roku 1935. Začiatkom roku 1937 diagnostikovali Lovecraftovi rakovinu. 10. marca bol prijatý do Jane Brown Memorial Hospital v Providence. Zomrel v nemocnici 15. marca 1937. 18. marca toho istého roku bolo jeho telo pochované vo Philipsovom rodinnom hrobe na cintoríne Sven Point. V roku 1977 jeho fanúšikovia postavili na hrobe náhrobný kameň, do ktorého vpísali jeho meno, dátum jeho narodenia a úsmrtia a riadok z jedného z jeho osobných listov, ktorý znel: Ja som Providence. V júli 2013 Mestská rada v Providence rozhodla, že križovatku ulic Angel a Prospect označí ako pamätné námestie Howarda Phillipsa Lovecrafta. V knižnici Providence Ateanum sa nachádza jeho bronzová busta. Zvláštny, strnulý a temný jazyk Lovecrafta a opakujúce sa posadnutosti vytesali celý subžáner, ktorý mu bol vlastný, a predstavil koncepty kozmického hororu, ktoré zmenili vnímanie žánru a posunuli ho od príbehov, ktoré nasledovali. Jasný morálny kodex, zvyčajne založený na systéme viery na žáner, ktorý sa snaží znepokojiť, provokovať, zdesiť. Napriek tomu, že počas svojho života nemal úspech alebo slávu, je bez pochyby jedným z najvplyvnejších spisovateľov 20. storočia. Takže, dámy a páni, to bol Howard Philip Lovecraft, jeden z mojich najobľúbenejších autorov.
ten, ktorý ma priviedol k hororovému žánru. A chcem povedať, že ak ho nepoznáte, určite odporúčam prečítať si minimálne prípad Charlesa Dextera Warda a samozrejme Volanie k Tulu. Nedávno som počul na YouTube aj V horách šialenstva. Hodím vám do popisu linky. A taktiež na YouTube existuje kanál Kyselá jahoda čte, ktorá nahovorila jeho príbehy a myslím, že sú urobené s veľmi dobrým prednesom, takže odporúčam vypočuť tiež. Ale napríklad aj creepypastery ako Creepy Stalk alebo Stay Steak tiež nahovorili zo pár príbehov od neho, takže taktiež odporúčam vypočuť. Čo sa týka filmov, vzniklo spracovanie na Hrôzu v Danviči. A taktiež existuje film Reanimátor, ktorý má 3 časti. A mnoho ďalších, ktoré si teraz neviem spomenúť, ale určite ich napíšem do popisku alebo ich tam hodím. A to bude všetko. Ďakujem za pozornosť. Ak sa vám video páčilo, hoďte like. Ak ste tu noví, počúvate ma radi, alebo sa vám páči obsah tohto kanálu, hoďte aj subscribe. A my sa uvidíme u ďalšieho videa. Zatiaľ sa majte, bojte sa a čaute.